Priatelia, konečne som sa dostal k týmto čistiacim tabletám a sú úžasné. Moja drevená podlaha, ktorá mala viac ako 10 rokov, vyzerala po použití ako nová už za 10 sekúnd. Mnoho ľudí si myslí, že plesnivé a zčernené drevené podlahy sa dajú len vymeniť, ale tieto silné čistiace tablety na odstraňovanie plesní tento problém ľahko vyriešia. Jednoducho rozpustíte jednu tabletu vo vode a tá prenikne hlboko do škár, aby odstránila nečistoty a tmavé škvrny. Škvrny, ktoré sa nedajú odstrániť bežným mopom, zmiznú jemným zotretím. Pleseň, škvrny od vody a čierne škvrny zmiznú okamžite, bez nutnosti opakovaného drnutia. Sú vhodné na drevené, PVC a dlaždicové podlahy. Po vytretí nebude podlaha lepkavá, namiesto toho bude čistá a lesklá, vďaka čomu bude váš domov vyzerať ako nový. Momentálne sú zľavnené o 50%, takže si kúpte niekoľko balení a majte ich doma.